Rozprávky na dobrú noc od Ejaj Detka. Dnes si porozprávame jednu jemnú a láskavú rozprávku o priateľstve a odvahe. Volá sa O troch holúbkoch. Tak si ľahni, zavri očká, prikry sa a poď sa so mnou ponoriť do príbehu plného nehy, vetra a drobných krídelok, ktoré ukazujú cestu domov. Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno staré, rozľahlé pole, uprostred ktorého stál vysoký topoľ. Na jeho najvyššej vetvičke bývali traja malí holúbkovia: Bielko, Sivko a Perlička. Každý deň lietali ponad lúky, hľadali zrnká a spievali piesne, ktoré počulo celé údolie. Ale jedného dňa sa nebo zatiahlo a z lesa sa privalila veľká búrka. Vietor hučal, dažďové kvapky trieskali do listov a malí holúbkovia sa stratili jeden druhému z dohľadu. Dielko uletel smerom na juh a našiel útočisko v stodole starého mlynára. Bol vystrašený, mokrý a chvel sa od zimy. No mlynár mu nasypal pár zrniek a povedal: aj malému vtáčikovi patrí miesto pri teple. Bielko si zapamätal jeho dobrotu a vedel, že aj v cudzom svete môže nájsť láskavosť. Sivko zas odletel do hustého lesa. Ukryl sa pod veľkým hríbom a počúval, ako dážď spieva pomachu. Keď búrka utíchla, uvidel, ako sa z húštiny vynára líška. Neboj sa, povedala. Nie každý, kto má zuby, chce ublížiť. A dala mu kúsok sušeného ovocia, čo si ukrývala na zimu. Sivko si uvedomil, že niekedy pomoc prichádza z nečakaného miesta. Perlička, najmladšia a najodvážnejšia, sa ocitla pri rieke. Voda hučala a vietor jej trhal pierka, ale nestratila nádej. Zaspievala tichú pieseň o domove, o slnku a o svojich bratoch. A vtedy sa obloha roztrhla a lúč svetla jej ukázal cestu. Letela, letela, až kým z diaľky nezbadala známy topoľ. O pár dní sa búrka stratila a všetci traja holúbkovia sa znova stretli na svojej vetvičke. Objímali sa krídelkami a každý mal čo rozprávať. Naučili sa, že aj keď ich vietor rozdelí, cesta srdca ich vždy zvedie naspäť k sebe. A tak si každý večer pred spaním spolu sadli na vetvu, pozreli na mesiac a ďakovali, že svet je veľký, ale láskavosť v ňom nikdy nezaniká. A tak, milé deti, aj keď vás niekedy odfúkne život do rôznych strán, nezabúdajte, že dobro a priateľstvo vás vždy privedú domov. Dobrú noc a sladké sny.